Hlavným princípom kandidatúry je to Ježišovo pozvanie. Keď sa ho učeníci pýtali v Jánovom evanjeliu, učiteľ, kde bývaš? A on im hovorí, poď a uvidíš. Tak vlastne, to je tiež také pozvanie pre nich. Poďte, uvidíte, rozhodnite sa. Čože? Áno, dobre. Ty žehnila? Áno. Ja som to chcela vyzvihnúť aj na kameru. Ukončila som strednú zdravotnú školu v Bratislave ako zdravotnícky asistent a teraz pracujem v Nitre pod zborom v sociálnom zariadení pre seniorov. Aké vlastnosti by mal mať dobrý otec alebo taký? Ja som Mirka, som kandidátkou misijných sestier služobníc Ducha Svätého a teraz by som mala čo chvíľa dokončiť s Božou pomocou doktorát na Ekonomickej univerzite. Ježíš zjavil, že Boh je otec v mnohojednom zmysle. Nie je iba otcom iba ako stvoriteľ, ale je väčšine otcom vo vzťahu k svojmu jednorodinnému synovi. Ja pracujem ako lekárka, som teďka čerstvo po škole. A mým snem je tak pomáhať ľuďom, pretože neviem prečo, ale Pán Boh sa mne tak povolal. A jestli tak jako toužím to nejak poslať dál, tu jeho lásku, ktorého ja som dostala, tak bych měla taky dát dál. Tieto mladé ženy si napísali žiadosť o prijatie do našej rehole, tak sme im to umožnili, aby teda mohli s nami bývať, aby mohli zdieľať náš život, našu charizmu, našu spiritualitu. Samozrejme, oni ešte majú svoju prácu, svoje štúdium, ale postupne sa začlenujú do komunity. Keby sme chceli vidieť, že kde bývate? Kde bývate, sestričká? Kde bývam, poďte, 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 rýchlo. Tam stane napísané, kde bývam. No, no. Počas môjho života si tak pamätám, že som mala také túžby, či už s deťmi, alebo teda s chorými, čo teraz robím. A si pamätám, že na náboženstve sme mali takú hodinu, kde boli černoškovia na základnej škole. A tak to bola taká moja taká prvotná túžba, že chcem ísť na misie, že do zahraničia, že do Afriky. Amen. Amen. Tak. Sestrička, veľmi ste mi pomohla týma modlitbama. Jak ste sa modlila k svatému Svoradovi, tak nemocnice svatého Svorada byla dneska pod jeho péčí. Áno. Všichni prežili. Tak Bohu vďaka, Bohu díky za modlitby. Bez vás je pravda. Tri, sestrička, tri. No ja už som sestra. Tri kandidátky sme. Tri kandidátky. Tri? Áno. A štyri formačné sestry, ktoré sú s nami. Aby nás zvládali, sestier je viac. Ja to vnímam tak pozitívne. Ja som z veľkej rodiny, mám 4 súrozence a ja toto vnímam ako svoju novú veľkú rodinu. Jen mám víc babiček, víc sester. Větší tu rodinu, ale tak já to vnímám velmi podobně. Možná, že odpadly takové ty věci, co mě odváděly, tak od Boha, televize, nějaké aktivity úplně mimo, ale já to vnímám jako svoji novou rodinu. Počka, prosím. Svetý otče. Už přichádza zetra kanizia. Čo z práci? Žehnaj otce. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Ono by to tak vyzeralo, že dnešný život je teda veľmi konzumný a že mladý človek sa snaží o také konzumné prežívanie života, ale nie je to pravda. Mnohí ľudia, aj mladí ľudia, majú takú veľkú túžbu po duchovne, po niečom takom, čo ich presahuje. A práve preto sa rozhodujú, myslím si, pre zasvetený život. S nami i s celým svetom. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Ja som tak odmala vnímala aký Kristov láskavý pohľad, len tak viac menej úspešne som sa mu vyhýbala. A potom teda už prišiel taký moment, keď už teda povedal, že no ale už poď. Tak už vtedy sa mi tak ťažšie uhýbalo, respektive už som ani nechcela uhýbať. A vybrala som si misijné sestry, služobnice Ducha Svätého, lebo som vlastne odmala, mala takú túžbu ísť na misie. A teraz sa teším a mám radosť a vďačnosť, cítim, že som tu. Majú veľmi veľa otázok a častokrát oni sú zvedavé na svedectvo, naše vlastné životné svedectvo, svedectvo zasveteného života. A myslím si, že to je takou najlepšou školou pre nich.
Ja môžem hovoriť, čo chcem. Oni vedia, ako ja žijem.